Takže ja vás zdravím, mám tu taký ďalší projekt, zase trošku niečo iné. Jak sa vraví, že obuvník chodí bosý, tak v tomto prípade chodí bosá obuvníková žena, keďže vlastne toto bol jej bicykel. Bol to ten prvý náš bicykel s elektropohonom, lenže mal tam ten pohon v zadnom kolese. A vlastne ja som ten motor spálil, čiže celé zle. Zadný pohon ako taký sa neosvedčil vôbec, ani z vlastnej skúsenosti. No a v podstate chceme tam namontovať ten Tongsheng TSD Z8 motor. Čiže motor, ktorý má tlakový snímač na pedále. No a čakáme na to už 2-3 mesiace a proste vždycky ten motor príde a ja ho vlastne vždycky predám alebo namontujem zákazníkovi. Čiže konečne som si jeden odložil čisto pre priateľku a konečne budem mať aj ona poriadny motor. Čo by som chcel možno podebatovať, že vlastne, ako som už povedal, tento bicykel má motor v zadnom kolese. To je v podstate riešenie, čo bolo jedno z tých prvých riešení, keď začali elektrobicykle. Nie je to úplne šťastné riešenie, respektíve tie stredové motory sú už úplne na inej úrovni, je to úplne iný level bicyklovania, úplne iný pocit z jazdy. V základe o čo ide, ten zadný motor funguje, keď si to predstavíte, čisto len ako motor, čiže vlastne ono to nesúvisí nejak so šlapaním. Vy si nastavíte nejakú dopomoc a ten motor začne zrýchlovať na nejakú danú rýchlosť. Jednoducho vy to neviete korigovať s tým, ako šlapete, či šlapete viacej, menej, alebo celkovo ten motor je ako keby primitívny. Je to proste len zapnúť motor, rozbehnúť na nejakú rýchlosť. A či vy do toho šlapete, nešlapete, je to také ako nejako kvázi taký mopedový štýl, ale taký úplne primitívny. To je jedna nevýhoda stredového motora. Druhá nevýhoda je efektívnosť. Keďže ten stredový motor nemá žiadnu prevodovku a v podstate má ako keby jeden daný prevod, tak ten motor je o mnoho slabší, čo sa týka nejakého výšlapu alebo rozjazdu, výšlapu do kopcov alebo nejakého rozjazdu, ako motor s rovnakým výkonom, ale stredový motor. Už som to spomínal niekoľkokrát vo videách, stredový motor posiela silu vlastne na reťaz a reťaz ďalej ide cez ozubené kolieska, čiže vy vlastne na stredovom motore používate prevodovku v podstate. Tie ozubené kolieska fungujú rovnako ako keď máte prevodovku v aute. Čiže predstavte si, že zadný motor je niečo ako keby máte 1 stupeň v aute. Ja neviem, mali by ste iba trojku v aute. No skúste sa rozbiehať na trojke, skúste ísť na trojke nejaký prudký kopec, alebo skúste ísť na trojke nejak rýchlejšie. Jednoducho sa to nedá. Ten motor proste má iba nejaké obmedzené spektrum, kde vie pracovať. Kdežto keď máte prevodovku a máte v aute 5-6 rýchlostí, tak vy ten výkon motora úplne inak využívate. Ja nevravím, že ten zadný motor je úplne zlé riešenie. Napríklad možno to má nejaké využitie, ak niekto na tom chodí čisto, dajme tomu po meste, po prípade. No v podstate nič iné ma nenapadá, len jednoducho nejaké jednoduché dochádzanie po meste, tak vtedy možno ten zadný motor by to splnil ten účel, ale vrajme, je to také primitívne riešenie, je to také na vyskúšanie, keď niekto nemá vôbec žiadnu skúsenosť s bicyklom, alebo respektíve s elektrobicyklom, tak väčšinou si ľudia kúpia ten zadný motor, lebo vlastne tie bicykle sú najlacnejšie a v podstate sú dve možnosti. Buď to spália, alebo to proste hneď predajú, dajme tomu po pár mesiacoch a už začnú sa obzerať po stredovom motore, lebo vlastne pochopia celý ten princíp, jak sa na tom jazdí a vlastne zistia, že jednoducho je to neefektívne a nefunguje to tak, ako by to mohlo fungovať. Takže dosť bolo vlastne k týmto kecom ohľadom motorov. Jednoducho za mňa stredový motor, ono keď si aj zoberete nejaké ceny tých motorov, tak nie sú tam vôbec také veľké rozdiely oproti zadnému motoru a stredovému motoru. Áno, tie zadné motory sú o niečo lacnejšie, ale čo sa týka životnosti, nejakého používania, prejavu, jednoducho nedá sa to porovnať. Je proste jasné, že trend ide do tých stredových motorov a tie zadné motory už čoraz menej. Takže toľko k tomu.
No a ďalšia vec, v podstate aj takýto bicykel, čo mal zadný pohon, sa dá prerobiť na stredový motor, čo vlastne teraz by som sa o to chcel pokúsiť. Ide tam o to, že vlastne vzadu vám ten motor je spojený s kolesom, lebo to je celý výplet. Je možnosť tam ten motor nehať, pokiaľ vám nevadí nejaká váha navyše, ale v mojom prípade nemám tam kazetu, ale mám tam len viac kolečko. Chcel by som priateľke dať kazetu s väčším rozsahom zubov, keďže chodieva so mnou do strmých kopcov a jednoducho my tu máme len samé strmé kopce, tak pokiaľ chcem kazetu, tak musím vlastne vymeniť náboj. No a keď chcem vymeniť náboj, musím už vymeniť celé koleso, tak som si k tomu kúpil v podstate aj celé koleso s výpletom a s nábojom na kazetu. Čiže vlastne celé toto vymeníme. Je tam kazeta s väčším rozsahom zubov. Uvidíme, ako vyjde offset. To v podstate už je potom ten istý princíp ako pri klasickej montáži bicykla. A takisto vlastne uvidíme, či sa mi podarí vlastne tú zadnú prehádzovačku spojazniť na kazete s takýmto veľkým rozsahom zubov. To je niečo, čo som vlastne robil už v tom predošlom videu, tam si to môžete pozrieť. Čiže vlastne vymení sa zadné koleso, odmontujem baterku, však motor pôjde dole s tým zadným kolesom, odpojím starú káblovačku a v podstate mám bicykel pripravený na montáž stredového motora a tam už postupujem tak ako pri klasickej montáži. Vo väčšine prípadov v podstate tieto zadné motory sa dajú bez všetkého prerobiť na stredové motory. To je to, čo som chcel povedať, že pokiaľ máte zadný motor, lebo stretol som sa aj mi volá veľa zákazníkov s tým, že majú proste tie zadné motory a že sú s tým nespokojní, že by sa chceli niekde posunúť a že či by sa to dalo prerobiť. Tak odpoveď je áno, vo väčšine prípadov sa tam dá vždycky niečo vymyslieť. Sú aj také možnosti, že by to nemuselo byť až tak draho, keďže vlastne v tomto prípade ja mením koleso, ale možno zákazník by nepotreboval takú kazetu a nemal by ten problém, tak v podstate to koleso tam nechá aj s tým zadným motorom. Ten motor sa v podstate len odpojí. Jediné čo, že bude, ja neviem, 1,5 kg, 2 mať naviac na tom bicykli, ak by mu to nevadilo. Čiže vlastne všetko sa tam nechá. Dokonca ak by mu sedela voltáž batérie, tak v podstate dá sa aj tá baterka nehať pôvodná a kúpi sa čisto len ten motor. Len ide o to, aby tá voltáž sedela. V tomto prípade ja mám 36V systém a ak chceme tam dávať Tongsheng, ten je 42V. Čiže v našom prípade musíme aj baterku vymeniť. Ale v ideálnom prípade, ak máte, dajme tomu 48V systém, alebo teoreticky máte 36V systém a nevadí vám, že budete mať stredový motor 36V s nižším výkonom, tak dá sa to spraviť aj tak, že vlastne ja vymením iba motor. To je vlastne jediný diel, čo kúpim naviac a z takéhoto elektrobicykla spravím v klasický, respektíve z takéhoto zadného pohonu spravím elektrobicykel so stredovým pohonom. Veľakrát som sa stretol s tým, že tieto bicykle majú kontroler, to je vlastne celý ten mozog toho napájania, jednoducho nejaká krabička s elektronikou, tak väčšina týchto bicyklov to má stavané priamo v baterke tunak. Čiže treba pri prestavbe, ak chcem zanechať tú pôvodnú baterku, ak nechcem dávať inú, tak treba pri tej prestavbe ten kontroler odpojiť v tej baterke, väčšinou to býva v tejto spodnej podložke. Treba ho odpojiť a tú baterku napojiť priamo na stredový motor, keďže tie stredové motory majú tie svoje kontrolére zabudované v sebe, v tele. Ešte raz si to zrekapitulujme. Áno, bicykel so zadným pohonom sa dá prerobiť. Pokiaľ nechcem meniť baterku za inú voltáž, tak dopasujem len motor k tej baterke stredový, čiže ak mám 36V systém, treba mi napísať, vieme zohnať aj 36V stredové motory, oni majú síce nižší výkon, ale stále sa to nedá porovnať so zadným motorom, keďže, jak som vravel, tá efektívnosť ide to cez prevody jedno s druhým. Čiže zoženiem si motor s rovnakou voltážou a v podstate to je jediná vec, čo objednávam v ideálnom prípade, keď chcem si prerobiť takýto elektrobicykel so zadným pohonom na stredový. Jediná vec. Potom áno, samozrejme, ak by som chcel inú baterku, musím kúpiť baterku, čo je zase značná položka.
ale zase bude mať o mnoho väčší výkon. V mojom prípade som chcel väčší rozsah zubov, čiže ja už som mal aj ten problém, že musel som meniť celé koleso plus kazetu. No dobre, dosť bolo asi kecov, už ma nenapadá nič také. Idem to montovať a asi vám to nejdem natáčať, natočím vám asi už len ten hotový produkt, ako to vyzerá, takže držte mi palce. Tak bicykel je hotový, nakoniec sa to podarilo, bolo tam pár takých drobností, ale čo sa týka inštalácie toho motora, tak všetko bolo v pohode. Jediné, čo ma zdržalo, vlastne bola tá zadná kazeta, alebo tá prehadzovačka vzadu, čo bola pôvodná, tá bola nejaká 6-rýchlostná a vlastne nestíhala, nedalo sa to urobiť tak, aby to chodilo s tým veľkým rozsahom zubov vzadu. Takže nakoniec to dopadlo tak, že som musel kúpiť zadnú prehadzovačku vlastne inú, čo má dlhšie toto ramienko, lebo to ramienko potrebujete, keď máte veľký rozsah zubov. Čiže vlastne prehadzovačka za nejakých 30-40 eur sa kúpila väčšia a už potom vlastne aj nová reťaz musela ísť, lebo bolo treba dlhšiu reťaz, keďže máme veľké koleso aj tu aj vzadu. Čiže nová reťaz, nová prehadzovačka, ponastavovať tú prehadzovačku a teraz už to radí. No čiže takto nejak sa dá prerobiť elektrobicykel so zadným motorom na elektrobicykel so stredovým motorom. Teraz ten bike je úplne iný svet. To sa nedá porovnať s tým pôvodným zadným pohonom. Baterka, my sme tam dávali 20 A 960 Wh zhruba, čo pri tomto Tongshangovom motore má nezmyselný úplne dojazd. To teraz môže na to kľudne sadnúť a v úvodzovkách ísť v podstate do Chorvátska. Jediné čo, ešte musím asi vymeniť brzdy, keďže tu sú ešte lankové a také dosť biedne. Tak keďže na tom teraz bude dosť lietať, tak sa kúpia také základné hydraulické, čo úplne nebude stačiť, ona je ľahká, nechodí veľmi rýchlo dole kopcom. Čiže nejaké základné hydraulické brzdy, nestojí to veľa peňazí. A v podstate ten bicykel je momentálne úplne niečo iné, ako to bolo pôvodne. Aj takto to môže vyzerať. Čiže ak máte doma obyčajný bicykel, dá sa prerobiť. Ak máte doma bicykel so zadným pohonom a nefunguje vám to, alebo chcete proste niečo serióznejšie, hlavne teda do kopcov, je možnosť to takto prerobiť. Takže dúfam, že video vás aspoň trošku zaujalo, je to zase trošku iné, chcel som to natočiť. A vidíme sa pri ďalšom videu. Ak by ste mali akékoľvek otázky, píšte mi dole pod videom, bude odkaz či už na webové stránky alebo na môj WhatsApp. Kľudne mi napíšte či už do kontaktného formulára na stránke alebo na WhatsApp. Keby ste chceli objednať, no môžeš, neboj sa, poď. Neboj sa. Keby ste chceli čokoľvek objednať alebo vám chýba nejaký diel, tak všetko nájdete na www.najlacnejšieelektrobicykel.sk. Dá sa objednať, aj do Čech posielam, čiže kľudne aj bratia Česi, nie je problém. Toľko odo mňa, vidíme sa pri ďalšom videu. Športu zdar, ahojte.